Čaute, moje meno je Miďo Hiro a vítam vás pri mojom ďalšom videu. Čo bude v tomto videu? Takže dneska tu budeme mať 20 obyčajných vecí, ktorých možno o mne neviete. Takže pustíme sa do toho. Moje pravé meno je Filip Mydlár. Žiadne Mydliar, ako mi to väčšinou niektorí ľudia občas hovoria. Fez ma to štve. Narodil som sa 12.6.1998. Wow. Čiže mám 17 rokov. Ešte som taký mladý tínežer. Bývam v Oravskom Veselom. Nosím okuliare. Je to trošku nezvyk na mňa, že musím nosiť okuliare, ale tak už ich nosím asi také 2-3 roky. Môže byť tak nejako... Nie sú bohviaké silné, ale tak občas zavádzajú. Ale keď chcete pošúchať oči a je to hrozné. Študujem školu všetkového výtvarníctva v Ružomberku, odbor propagačné výtvarníctvo, už 3. rok. Mám 2 sestry, dvojičky, Timea a Laura. Mám strašne veľa domácich maznačikov, 2 psov, Havavart sa volajú, no je to rasa Havavart, volajú sa Ipo a Molly. Potom máme asi 3 mačky, neviem, bolo ich veľa a neviem či ešte vôbec niektoré žijú. Potom mám jednu korytnačku, tu voláme korytnačka a potom máme v jazierku asi z takých 8 rýb. Moje hobby je airsoft, jediné airsoft. Strašne mám rád Horkyže Sliže, Imagine Dragons a rôzne takéto skupiny. Meriam 185 cm. No, teda som vysoký 185 cm. Veľkosť nohy mám 45, niekedy 46 a niekedy 47 podľa toho, aká je to značka. Čiže dajte rovnaké veľkosti na všetky značky. No, niekto by tvrdil, že nepijem a takéto veci, no tak pijem veľmi často, hlavne vodu, kolu a Sprite. Takéto veci pijem veľmi rád a tak no. Strašne rád sa objímam. Niektoré dievčatá si myslia, že to je trošku trápne, keď sa nejaký chlapec rád objíma, ale tak ja sa rád objímam. Neznášam, keď sa mi niekto hrabe vo vlasoch. Ktorý mám chuť vraždiť, proste je to... Fest to je zlé proste. Akože dievčatá možno vy sa radi hráte s chlapcami, no, s ich vlasmi, hej, akože sme sa pochopili, ale tak mne to osobne veľmi vadí. Je to trošku také pre mňa nemoc dobré. Strašne ma bavia strategické hry, čo je ako napríklad šach alebo takéto rôzne veci, čo sú taká stratégia, tak to ma strašne baví. Som no, celkom dobrý, takže je to tak. No, takže toto bolo tých pár vecí o mne, alebo faktov o mne, ako si to vyberiete. Takže ja som rád, že som to mohol povedať a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu, takže dajte like, odber a hlavne buďte dobrí ľudia. Takže čaute!